Huliaka označovali v relácii, že je predseda Národnej koalície a mne prišli na Telegram teda požiadavky, že, alebo skôr povedal som také pripomienky, že prečo ho označujú za predsedu Národnej koalície, keď predseda Národnej koalície nie je. Ja som samozrejme si to pozrel a teraz dávajte dobrý pozor. Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko. Máme tu výpis z registra politických strán a hnutí vedenom na ministerstve vnútra Slovenskej republiky. Tu vidíte pekne Národná koalícia, nezávislí kandidáti. A tu máme dole štatutárne orgány. Tu je, vidíte, štatutárny orgán. A môžeme si takto pozrieť. A tu pekne vidíte inžinier Rudolf Huliak, Československej armády 165/193, Očová, predseda od 12.11.2021 do 36.2023. Takže tí ľudia, ktorí nás upozorňovali na to, že Huliak už nie je predsedom Národnej koalície, mali naozaj pravdu. A ja sa pýtam, že prečo sa pán Huliak v rádiu Frontinus dnes neohradil voči tomu, keď ho označovali opakovane, že je predseda Národnej koalície. Následne, keď my sme sa tých ľudí pýtali, čo písali mi na Telegram, že Huliak už nie je predsedom Národnej koalície, tak sme sa ich pýtali, že či naozaj a tak oni nás odkázali na tento register politických strán, tak okrem iného nám povedali aj to, že on už ani nie je členom Národnej koalície, lebo že sa vzdali členstva kvôli tomu, že Danko to požadoval, aby sa vlastne oni úplne vzdali členstva v Národnej koalícii, čiže oni kandidujú ako normálni kandidáti, členovia Slovenskej národnej strany. Mne sa to až zdalo neuveriteľné, lebo to znamená, že vlastne Huliak ako keby úplne odhodil tú prácu všetkých tých členov Národnej koalície, ktorí bojovali za stranu Národná koalícia, nie za Slovenskú národnú stranu. Ako keby odhodil celú tú energiu ľudí, ktorí mu pomáhali postaviť celú tú stranu. A keď tak som sa nad tým zamyslel, priatelia, tak ono to dáva obrovský súvis. Aj dnes vo Frontinuse sa totiž ukázalo, že Huliak už vôbec nehovorí o vystúpení z Európskej únie a vystúpení z NATO. Pričom tieto myšlienky boli veľmi silnou súčasťou pôvodného programu Národnej koalície. Namiesto toho sme počúvali reči o škodlivosti NATO a ja neviem o tom, že to nie je v Európskej únii všetko ideálne, ale už ani slovko o vystúpení z NATO a hlavne o vystúpení z Európskej únie. Okrem teda toho, že podobne ako v hnutí Republika zmenil teda retoriku a zabudol na tie pôvodné myšlienky v Národnej koalícii, tak si myslím, že tam ale ide úplne o iné veci. Tam nejde vôbec o Huliaka, tam ide o Danka. Danko sa jednoducho nechce deliť so štátnym príspevkom za hlasy. Danko sa nebude, poviem to tak, ich slovami, s nejakým Huliakom rozdeľovať o peniaze, ktoré si myslí, že patria iba jemu, jeho hlavou vybojované, jeho stranou zarobené. Priatelia, toto si myslím, že je skutočný dôvod, ale výsledok je, nech je to tak alebo tak, výsledok je rovnaký. Členovia Národnej koalície z prípadného volebného úspechu Slovenskej národnej strany, na ktorej kandidátke Huliak, nebudú mať absolútne nič. Pravda je však o mnoho horšia a síce každý hlas pre Slovenskú národnú stranu, napríklad pre Huliaka a pre nejakých ľudí z pôvodnej národnej koalície, je v skutočnosti hlasom pre Andreja Danka, pre človeka, ktorý je známy svojimi výrokmi na podporu islamu, svojimi výrokmi na podporu Európskej únie, svojim listom o jadre Európskej únie, ktorý podpísal spolu s Ficom a Dankom. Je známy tým, že dal 2 poslancov ľudovej strany Naše Slovensko disciplinárne v parlamente stíhať za výroky o islame. Jednoducho, Danko je stelesnením protinárodnej politiky. Hlasoval za rozširovanie NATO,
hlasoval za vysielanie vojakov na ruské hranice. Tých hlasovaní by sme mohli, čo sa týka Danka a jeho protinárodnej politiky, nájsť naozaj veľmi veľa. Ešte raz preto. Žiadna výhoda z volebného úspechu SNS pre členov Národnej koalície plynúť nebude. Avšak bude aj ich maslo, ak sa dostane znova do parlamentu, nebude aj do vedenia parlamentu alebo do vlády Andrej Danko a jednoducho každý hlas pre SNS je hlas pre Andreja Danka. Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko.